Takže na ceste do Galilei Pán Ježiš prichádza aj do Nazareta a samozrejme veľmi túži sa čo najskôr stretnúť so svojou matkou. No aby sme si tak lepšie mohli predstaviť to prostredie Nazareta. Tak toto urobíme. Tak. Takže tu máme na pozadí veľký Hermón, tu máme horu Tábor, horu premenenia, Esdraelonskú rovinu, týmto smerom sú tí roľníci Johannanovi alebo Dorasovi predtým. A tu už máme taký záber, aby sme si vedeli predstaviť, že naozaj tu je veľký, prudký zráz a tu niekedy pod ním bola synagóga, aj čo čítali sme, že zo synagógy ho potom priamo viedli na zráz tejto hory a chceli ho stade zhodiť. No takže tu teraz Nazaret sa nachádza v tejto také ako keby už náhornej plošine. Vidíme, že naozaj je tam výškový rozdiel, dosť vysoký. A ako to ešte dnes ten zráz vypadá, tak tu je pekný, to je zo súčasnosti, tak vidíme naozaj, že tu ho takto bol jednoduchý prístup na ten zráz, ale tu asi nikto by nechcel sa nechať zhodiť. A ako vypadá ten pohľad dole, tak naozaj vidíme, že to prevýšenie a tá doslova ako keby priepas je naozaj obrovská. Takže to je takáto oblasť. No potom si môžeme predstaviť na základe takej fotky asi z minulého storočia ešte. Aj tu je popisovaná v Nazarete studňa, takže niekde tu v dedine bola studňa. Teraz vidíme, že už alebo aj v tomto období nejako už bola ošetrená viacej, ale možno, že to bolo veľmi podobné a nič sa na tom nezmenilo od čias pána Ježiša. A tiež tu zasa máme tak nakreslené asi ako vypadal ten Nazaret v tej dobe pána Ježiša. Tu si môžeme predstaviť teda znova ten výstup na ten zráz a pod tým už je tá Esdraelonská rovina, možno na pozadí, až tam ďalej už je aj hora Karmel a na opačnú stranu zasa by sme sa dostali ku Galilejskému moru. Tu je nejaká synagóga znázornená a také typické obydlie, ktoré aj tu nakreslené ako v tom čase také obydlie vypadalo, takže nejaká miestnosť na obývanie, nejaký prístrešok, možno pre zvieratá a tak ďalej. Takže také by som povedal typické prostredie na ten čas. No a vidíme, že doteraz aj tie domčeky, ten kamenný základ sa nezmenil. A ako to vypadalo vo vnútri, tak podľa nejakých tých predstav, čiže takto mohla vypadať izbička Panny Márie. Tu je znázornená prístup do kuchyne, taká jedálnička a tu zasa ďalej do Jozefovej dielne. A čo je zaujímavé, že naozaj ten domček v Nazarete, jeho poloha podľa mňa aj teraz by sa dala identifikovať spätne, lebo vieme, že práve časť toho domu bola zbúraná kvôli rímskej ceste. A ďalšia vieme, že bol ako keby jedna strana toho pozemku, nebola klasické susedná záhrada, ale vyložený taký výbežok takej skalnej terasy. A práve do tejto skalnej terasy bola vytesaná, ona tam bola asi predtým aj nejaká jaskyňa, takže do nej vytesali, potom následne, potom ako museli tú časť jednu domu zbúrať, tak tu si potom vytesali takúto tú dielňu. Tu je, že stôl Jozefa a menší stolík, keď bol malý
Ježiš. A z tejto, aj keď čítame, tak naozaj z dielne bol priamo výstup aj rovno na tú cestu rímsku a tiež aj rovno potom spätne do záhrady, alebo by som povedal, že naozaj priamo skoro v tom skalnom masíve boli ďalšie jaskinky využité ako keby špajza a potom trochu ďalej v záhrade, ak sme aj si zapamätali, tak pôvodne tá záhrada bola ďaleko väčšia, ale keď bol Jozef chorý, tak na doktorov museli toho veľa minúť, alebo dokonca Joachim, ja už teraz neviem, nie, dokonca Joachim ešte, áno. Otec Panny Márie, keď bol chorý, tak museli vynaložiť dosť na lekárov a tým pádom odpredali veľkú časť polí a ostala im len taká malá záhradka. Ale potom už tá časť, a teda musela sa prebudovať potom aj táto časť, potom ako ešte Rímania do toho zasiahli tým zbúraním. No a tu ešte na konci si môžeme pozrieť. A ešte takto. Počkať, ja to takto zmenším, aby som sa trafil. A tu som len tak ešte znázornil možno amatérsky. Keď si to tak... Čiže toto je taký skalný masív, ten výbežok. Tu je taká záhradka, tu je dorobená jaskyňka, aj s privedeným stade. Tu bol niekde ten pôvodná jaskyňka, pekná ďalej, ale to už nepatrilo. Čiže ten pozemoček bol tu, boli tu nejaké stromy, nie veľa, ale taká základná záhradka na zeleninku a tieto základné veci. Tu, ako som povedal, to bola tá jaskynka využitá alebo rozšírená ako pivnica, alebo taký príručný špajzík. Tu vysekané, aj sprístupnené aj z tejto strany veľká alebo väčšia Jozefova dielňa. Tu často potom spali aj apoštoli. No a boli tu ešte 1-2 izbičky s kuchynkou a so samostatnou izbičkou pre Pannu Máriu. A hneď tadeto išla niekade nejako rímska cesta a ten pôvodný dom pravdepodobne pokračoval nejako takto, To už nevieme presne. Takže tá časť sa zbúrala. No a taký ešte ďalší pohľad. No, takže tu máme ten domček, tu ide tá cesta. Susedný pozemok bol oddelený takýmto veľmi živým, hustým plotom s nejakým chodníčkom. No a vrajím nejaké tie stromčeky s tou jaskyňou a s tou špajzou. A tu v tej skále potom tu je tá Jozefova dielňa vysekaná. No takže takto. A môžeme pokračovať. Ako vidíme, Pán Ježiš sa chce stretnúť s Pannou Máriou čím skôr a isté, že aj sám, takže necháva apoštolov postupovať pomalšie a prichádza dopredu. A aj to čítame, že naozaj rýchlo kráča po hlavnej ceste vedúcej do Nazareta. Vchádza do mesta a zabočí smerom k domu. Keď je pri ňom, zbadá matku, ktorá tiež ide do domu po boku so synovcom Šimonom, čiže Šimon je brat Júdu a Jakuba, najstarší z nich, z týchto súrodencov, nesúci im suché raždie. Zavolá na ňu: Mamka. Mária sa obráti a zvolá: Ó, synu môj požehnaný, a rozbehnú sa k sebe. Šimon zhodí raždie na zem a tiež ide k bratrancovi so srdečným pozdravom. Mamka moja, prišiel som, si teraz šťastná? Veľmi, syn môj, ale ak si prišiel len na moju prosbu, tak ti hovorím, že nie je ani mne, ani tebe dovolené brať viac ohľad na pokrvné putá, než na poslanie. Nie, mamka, prišiel som aj pre iné veci. Je to teda naozaj pravda, syn môj? Chcela som si myslieť, že sú to klamné hlasy a že ťa nemajú až tak v nenávisti. V Máriinom hlase i v očiach sú slzy. Neplač, mamka,
nespôsobuj mi túto bolesť. Potrebujem tvoj úsmev. Áno, synu, áno, to je pravda. Vidíš toľko tvrdých tvári nepriateľov, že potrebuješ veľa lásky a úsmevu. Ale tu, vidíš, je tu niekto, kto ťa miluje za všetkých. Mária sa jemne oprie o syna, ktorý ju objíma okolo pliec a pomaly kráčajú k domu. Usiluje sa usmievať, aby zotrela každú bolesť z Ježišovho srdca. Šimon zdvihol raždie a kráča vedľa Ježiša. Si bledá, mamka, veľmi ti ublížili, bola si chorá, veľa si sa namáhala. Nie, synu, nie, nič ma nebolí. Jedinou bolesťou si ty, vzdialený a nemilovaný. Ale tu sú ku mne všetci veľmi dobrí. To nehovorím o Márii a Alfejovi, ty vieš, akí sú. Ale aj Šimon, vidíš, aký je dobrý? Vždy je taký. Pomáhal mi po tieto mesiace. Teraz ma zásobuje drevom. Je veľmi dobrý. Aj Jozef, vieš, s takou láskou myslia na svoju Máriu. Nech ťa Boh žehná, Šimon a Jozefa. Odpúšťam vám, že ma ešte nemilujete ako Mesiáša. Ó, dospejete k láske ku mne ako ku Kristovi. Ale ako by som vám mohol odpustiť, keby ste nemilovali ju, ako mamku. Milovať Máriu je spravodlivosť a pokoj, Ježiš. Ale i teba milujeme. Ibaže, nuž, príliš sa o teba bojíme. Áno, milujete ma ľudským spôsobom. Dospejete aj k inej láske. Ale aj ty, syn môj, si bledý a schudnutý. Tak veru, vyzeráš starší, a ja to vidím, skonštatuje Šimon. Vchádzajú do domu a keď Šimon položí drevo na miesto, diskrétne sa vzdiali. Synu, teraz, keď sme sami, povedz mi pravdu, celú. Prečo ťa vyhnali? Mária hovorí, držia z ruky na Ježišových pleciach a uprene mu hľadí do schudnutej tváre. Ježiš vyčarí nežný, no unavený úsmev. Pretože som sa usiloval priviesť človeka k čestnosti, spravodlivosti, k pravému náboženstvu. Ale kto ťa obviňuje? Ľudia? Nie, matka. Farizei a zákonníci, okrem niekoľkých spravodlivých medzi nimi. Ale čo si urobil, že si pritiahol na seba ich obvinenia? Povedal som pravdu. Nevieš, že to je najväčšia chyba u ľudí? Čo mohli povedať, aby ospravedlnili svoje obvinenia? Klamstvá. Tie, ktoré poznáš a ešte ďalšie. Povedz ich svojej matke. Vlož všetku svoju bolesť do môjho lona. Lono matky je zvyknuté na bolesť a je šťastné, že ju môže vstrebať a tak ju odstrániť zo srdca syna. Daj mi svoju bolesť, Ježiš. Vlož ju sem, ako keď si bol malý, a odlož všetku svoju trpkosť. Ježiš sa posadí na stolček pri nohách svojej matky a rozpráva všetko, čo zažil za tie mesiace strávené v Judei. Bez hnevu, ale aj bez zakrývania. Mária ho hladká po vlasoch, na perách s hrdinským úsmevom, ktorý zápasí so zábleskom slz v jej modrých očiach. Ježiš hovorí aj o potrebe priblížiť sa k ženám, aby ich mohol vykúpiť, a o svojej bolesti, že to nemohol urobiť pre ľudskú zlobu. Mária to schvaľuje a potom rozhodne. Synu, nesmieš mi odmietnúť, čo chcem. Odteraz pôjdem s tebou, keď odídeš. V akomkoľvek počasí a ročnom období a na akékoľvek miesto. Obránim ťa pred ohováraním. Už samotná moja prítomnosť zhodí to blato. A Mária pôjde so mnou, veľmi si to želá. Pri svetom a proti diablovi a svetu je potrebné toto. Srdcia matiek. Pán Ježiš sa blíži do Nazareta a ešte predtým, ako vojde do domu, sa stretá so svojou mamkou a s jeho bratrancom Šimonom, ktorý, ako sme sa dozvedeli, pomáha poctivo
jeho matke a teraz, keďže je zimné obdobie, tak ju zásobuje drevom. A čo ale nás aspoň isto zarazí, je tá reakcia Panny Márie. Aj keď je nevyslovne šťastná, že má znova pri sebe Ježiša, predsa tu takisto cítime to spoluvykupiteľstvo a tú nadprirodzenú silu u Panny Márie znášať a mať účasť na synovom poslaní, aj keď je presne v rozpore s tým jej ľudským, lebo musí sa vzdať svojho syna a nie tak, ako si my radi, alebo tak, je taký dosť rozšírený názor, že Panna Mária bola len nejaká naivná a nevedela o ničom, a že postupne nejako až sa to dozvedela. Ale už len z tých slov, keď anjel jej ako 15-ročnej hovorí, že milosti plná, tak už len z tohoto musí byť jasné, že bola, ak má byť plná milosti, tak musela byť aj plná poznania, plná Božej múdrosti a tak ďalej. A naozaj my vieme, aj vďaka Márii Valtorte, že ona o tomto vedela od začiatku. Veď už pri obetovaní jej takisto aj Simeon potvrdzuje, takže žiadna naivita, ale naozaj vedomé a o to náročnejšie zrieknutie sa svojho syna a jej spolúčasť na tomto poslaní. A sama hovorí to, že veľmi, veľmi sa teším, môj synu, ale ak si prišiel len na moju prosbu, tak ti hovorím, že nie je ani mne, ani tebe dovolené brať viac ohľad na pokrvné putá, než na poslanie. Takže tá veľkosť Panny Márie, ako vravím, to nebolo nič, že bola nejaká naivná, dievčinka. A potom ale sa pýta, čiže aj keď vtedy neboli ani mobily, ani nejaká rýchla linka, ale vidíme, že cez to všetko Panna Mária bola podrobne alebo dosť podrobne informovaná. Dokonca sme sa dozvedeli, že ju až prišli prenasledovať a vyhrážať sa jej, že čo to má za syna. Takže aké kruté chápadlá boli rozprestrené, že nielen jej syn bol pod takýmto tlakom a v tejto nenávisti, ale táto nenávisť sa obracala práve aj na tú jeho spoluvykupiteľku priamo na Pannu Máriu. No a teda sa ho aj pýta, že je to naozaj pravda, syn môj? Dúfala som, že sú to len klamné hlasy a že ťa nemajú až tak v nenávisti. No a z toho, keď si to celé premieta, tak jej vyhrknú slzy. No Pán Ježiš jej hovorí, neplač, mamka, nespôsobuj mi túto bolesť, potrebujem tvoj úsmev. A opäť vidíme, ako Panna Mária, alebo sme boli svedkami, ako Panna Mária zareagovala. Áno, to je pravda. Veď vidíš toľko tvrdých tvári a okamžite sa úplne ovláda a snaží sa usmievať a naozaj tú bolesť svoju úplne ako keby zabudnú na seba. Potom ako prídu dovnútra, tak ešte je taký aj základný rozhovor a poďakovanie Pána Ježiša Šimonovi, ktorý hovorí, však aj my ťa máme radi nielen tvoju matku, ale aj teba. Ale Pán Ježiš hovorí, áno, takým, ale len zatiaľ ľudským spôsobom, lebo práve Šimon s Jozefom mali veľký problém uveriť alebo vnímať Pána Ježiša ako Mesiáša. A preto im aj hovorí, že ja vám to odpúšťam, že ešte zatiaľ nie ste schopní vidieť vo mne Krista. A aj im tak prorokuje mu, že príde čas, keď to pochopia a uveria v Neho aj ako v Krista. Ale hovorí, toto vám ako nemám problém odpustiť, ale veľmi ťažko by som, a bolo by to neodpustiteľné, ak by ste takýto nejaký predsudok alebo čo prejavili v neláske voči mojej matke. No a práve opak je pravdou, že naozaj sa starajú o matku, Pána Ježiša milujú ju a preto na nich zvoláva veľké požehnanie Pán Ježiš.
No a potom, ako Šimon vrajím zloží drevo, diskrétne pozdraví sa a diskrétne sa vzdiali. A prichádza ten moment, kedy mamka hovorí svojmu synovi, všetko mi vyrozprávaj, všetku tú bolesť a túto bolesť vlož do môjho lona, lebo lono matky je zvyknuté na bolesť a je šťastné, že ju môže vstrebať a tak ju odstrániť zo srdca syna. Daj mi svoju bolesť, Ježiš, vlož ju sem, ako keď si bol malý a odlož všetku svoju trpkosť. Takže ten nádherný vzťah medzi pánom Ježišom a jeho matkou pretrváva, aj keď vrajím to ľudské v nich museli pretrhnúť a museli zobrať obaja na seba ten údel spoluvykupiteľstva, to, že sú takto oddelení a môžu sa stretnúť len občas. Ale opäť zaujímavý moment nastáva potom, lebo pán Ježiš hovoril o tom celom priebehu, odkedy bol preč. No a iste v tom príbehu zazneli aj tie správy nielen o posledne teraz, čo bola Fotinaj, že ju musel nechať samú, ale ešte viac o Aglaje a o tom, ako kruto na ňu pôsobili a aké to bolo smutné, že jej nemohol viacej pomôcť práve len kvôli tej ľudskej zlobe. A hovorí jej, že aké je potrebné sa priblížiť aj k ženám, aby ich mohol vykúpiť. No a Panna Mária na to hovorí, synu, nesmieš mi odmietnúť, čo chcem. Odteraz pôjdem s tebou, keď odídeš. V akomkoľvek počasí a ročnom období a na akékoľvek miesto. Obránim ťa pred ohováraním. Už samotná moja prítomnosť zhodí to blato. A Mária pôjde so mnou. Ako švegerina, Šimonova mama. Aj mama Júdu, Jakuba. Veľmi si to želá a uzatvára veľkú múdrosť. Pri svetom a proti diablovi a svetu je potrebné toto. Srdcia matiek. No a budeme svedkami, ako naozaj táto prosba a toto prianie matky Panny Márie sa naozaj aj potom bude realizovať a pán Ježiš alebo pána Ježiša budú sprevádzať aj ženy a tomu aj prispôsobí potom ten celý ďalší plán, aby samozrejme, lebo ženy predsa potrebujú iné podmienky ako muži, takže bude už potom koordinovať aj toto tu, aby všetko zladil a mohli byť s ním, dá sa povedať veľmi často aj ženy. A na tú dobu akože to bolo niečo nepredstaviteľné.